No poď, ty kokos, hej. Počkaj, vlnka si jedne. Dávaj, ty kokos, hej. Ideš. Kam Amerika, hej. Poď. Toto je Nick Highland, mrazné husle počúvaj. Mrazí mi srdce z toho, keď som vás očúval. Jak malý fakan do ničoho nevidel, nepísal texty a potom od vás odišiel. Posledné básne, do poslednej kásne. Možno je konec, alebo nový začátek. Ja neviem vážne, kde to fakt rásne. Možno tu na zemi, alebo niekde v diaľke. Hľadáme šťastie, poslednej dávke. Nemáme čo stratiť, preto je to také krásne. Myšlenky prásne, obklopil pancier. Zahalený hudbou, ktorú nikto z vás nechápe. S muzikou pastier, presvitý a Kasper. Možno slušný chlapec, pre ostatných iba grázel. Okolie matné, strácame